Je tu nová lekcia pre začiatočníkov v Linuxe. Evento je nástroj, ktorý umožňuje vytvoriť bootovací server s viacerými ISO súbormi. V tejto lekcii sa naučíte, ako si tento server jednoducho nastaviť. Prevedieme vás podrobným návodom na inštaláciu tohto servera, ktorý je navrhnutý tak, aby ho zvládol aj úplný začiatočník bez predchádzajúcich skúseností. Naučíte sa, ako efektívne využívať tento server na správu bootovania rôznych operačných systémov, čím si ušetríte čas a zlepšíte svoju prácu s Linuxom. Ponúkneme vám praktické rady a triky, ako predchádzať bežným problémom pri používaní eventov, aby ste vždy mali svoj server v perfektnej kondícii. Zapojte sa do nášho nového komunitného fóra pre začiatočníkov v Linuxe. Môžete tu zdieľať svoje skúsenosti, klásť otázky a učiť sa spolu s ostatnými nadšencami. Pozrite si aj ostatné naše návody na kurzy Linux doma.sk.